Nedarí sa vám schudnúť? Tak toto video pozerajte do konca. Predstavte si, že Janka a Klára sa rozhodnú schudnúť. Tento kruh predstavuje typ stravovania, ktorý si Janka a ktorý si Klára zvolí. Janka sa pustí do svojej diety a dajme tomu, že začína na 95 kg. Vďaka tej diete, ktorú si nastaví, sa dostane na 92 kg a tu príde ten bod, ten malý bod, tá malá chvíľa, kedy Janka zlyhá. Kedy si dá nejaký cheesecake alebo si dá nejaký hamburger a získa ten pocit, že všetko pokazila. Až nakoniec v tomto pocite sa tak utopí, že sa vráti naspäť na svojich pôvodných 95 kg a potom si nájde nejaký nový spôsob, akým bude chudnúť, zasa sa dostane na nejakú úroveň, kde zasa zlyhá a zasa sa vráti naspäť a nájde tretí spôsob a štvrtý a piatý a tak ďalej. A v konečnom dôsledku sa stále nachádza v jednom veľkom blúdnom kruhu. Kdežto Klára začína tiež na 95 kg, tiež si nastaví nejaké stravovanie, vďaka ktorému sa dostane na 90. V tom bode príde deň alebo príde týždeň, kedy nejakým spôsobom zlyhá, nejakým spôsobom jednoducho nedodrží to svoje nastavené stravovanie. Dajme tomu, že sa vráti naspäť na nejakých 93, čiže nevráti sa naspäť na pôvodnú váhu, ale udrží sa niekde medzi tým. Ale teraz Klára nebude hľadať nový spôsob, ale v tom spôsobe, ktorý má, tak sa na to napojí a bude pokračovať ďalej. Dostane sa, dajme tomu, na 89, kde znova príde nejaké malé zlyhanie, ale Klára sa nevráti naspäť, to sa nestane. Klára sa odrazí od toho, kde bola, pretože tento systém jej fungoval, pretože zistila, že jej to funguje a že tá váha ide dole. Až postupne sa Klára malými krokmi a malými zlyhaniami dostane k cieľu. Čo chcem týmto videom povedať je, že neexistuje žiadna dokonalá cesta, vďaka ktorej už nikdy v ničom nezlyháte, vďaka čomu už nikdy zo seba nebudete mať zlý pocit. Existuje iba cesta, ktorej si poviete, že toto mi vyhovuje. Občas si ujdem niekam inám, pretože je to normálne, pretože žijem život, ktorý si chcem užiť a na základe toho, že mám systém, ktorý mi vyhovuje, nebudem stále hľadať niečo nové, niečo revolučné a hlavne niečo zbytočné, ale budem sa vrácať naspäť k tomu, čo viem, že mi funguje a že ma dovedie k trvalým výsledkom. A presne toto sa snažíme robiť s našimi klientmi, pretože kombinujeme stravu, ktorá im chutí, pretože si naši klienti sami vyberajú potraviny, ktoré budú konzumovať v ich jedálni. Zároveň ich strava zasíti, pretože nastavíme správne makronutrienty tak, aby ich príjem bol dostatočný tomu, že budú cítiť neustále sytý žalúdok, dá im dostatok energie a zároveň budú fungovať k tomu, aby z dlhodobého hľadiska dosiahli svoj vytýžený cieľ. No a na základe toho to robíme od roku 2014 a klienti sú s našou prácou spokojní. Takže poďte do toho s nami a buďte ako Klára.